Ahoj, moje meno je Dioder a ja ti prajem príjemné poslúchanie. SCP-002 Položka SCP-002 Trieda objektu Euklid Špeciálne zadržiavacie procedúry SCP-002 musí zostať po celý čas pripojené k vhodnému zdroju napájania, aby sa udržalo v režime nabíjania. V prípade výpadku elektrického prúdu je potrebné uzavrieť núdzovú batériu medzi objektom a zariadením a evakuovať bezprostredný priestor. Akonáhle je napájanie zariadenia obnovené, striedavé záblesky rentgenového a ultrafialového svetla musia obchádzať oblasť, kým nebude SCP-002 znovu pripojené k zdroju napájania a vrátené do režimu nabíjania. Zadržiavacia oblasť musí byť vždy udržiavaná na podtlaku vzduchu. Tímy zahŕňajúce minimálne 2 členov sú potrebné do 20 metrov od SCP-002 alebo jeho zadržiavacej oblasti. Personál by mal neustále udržiavať fyzický kontakt, aby sa potvrdilo, že je prítomná ďalšia osoba, pretože vnímanie môže byť otupené, skreslené alebo ovplyvnené blízkosťou objektu. V rámci SCP-002 nie je povolený žiadny personál pod úrovňou 3. Od tejto požiadavky možno upustiť na základe písomného povolenia od 2 externých administrátorov úrovne 4. Veliteľský personál, ktorému bola udelená takáto výnimka, musí byť počas trvania kontaktu sprevádzaný najmenej 5 bezpečnostnými pracovníkmi úrovne 3 a musí sa dočasne vzdať svojej hodnosti a bezpečnostnej previerky. Po kontakte bude veliteľský personál eskortovaný najmenej 5 km od SCP-002, aby podstúpil 72-hodinovú karanténu a psychologické vyšetrenie. Ak psychiatrický personál uzná za vhodný na návrat do služby, hodnosť a bezpečnostná previerka môžu byť obnovené po uplynutí karantény. Popis SCP-002 pripomína nádorový, mäsitý výrastok s objemom približne 60 m3. Železný ventilový poklop na jednej strane vedie do jeho interiéru, ktorý sa javí ako štandardný byt s nízkym nájomným skromnej veľkosti. Jedna stena miestnosti má jedno okno, hoci z vonkajšej strany nie je vidieť žiadny takýto otvor. V miestnosti sa nachádza nábytok, ktorý sa pri dôkladnom skúmaní javí ako vyrezávaná kosť, tkané vlasy a rôzne ďalšie biologické látky produkované ľudským telom. Všetka doteraz testovaná hmota vykazuje nezávislé alebo fragmentované sekvencie DNA pre každý objekt v miestnosti. Podrobnosti týkajúce sa objavenia objektu nájdete v Mulhausenovej správe. Zobraziť Mulhausenovú správu. Mulhausenová správa. Nasleduje stručná správa s podrobnosťami o objavení SCP-002. Subjekt bol objavený v malom kráteri v severnom Portugalsku, kde zasiahol zem z obežnej dráhy. Mäsitý exteriér objektu, uzavretý v škrupine z hrubej skaly, bol nárazom odhalený. Na miesto narazil domorodý farmár a oznámil svoje zistenia dedinskému staršiemu. Subjekt získal pozornosť SCP, keď agent úrovne 4 umiestnený v oblasti zistil malú radioaktívnu anomáliu generovanú objektom. Zberná jednotka bezpečnostného personálu SCP, vedená generálom Mulhausenom, bola okamžite vyslaná do oblasti, kde rýchlo zaistili subjekt vo veľkom kontajneri a vykonali počiatočné testovanie so subjektmi naverbovanými z nedalekej dediny. Traja muži, ktorí boli jednotlivo poslaní do budovy, následne zmizli. Po objavení tohto smrtiaceho majetku subjektu vydal generál Mulhausen príkaz na ukončenie úrovne 4 a pre všetkých svedkov približne tretinu dediny, aby sa zabezpečilo, že o objekte nebudú žiadne vonkajšie znalosti a inicioval jeho transport do zariadenia SCP. Počas prípravy na transport boli 4 bezpečnostní pracovníci SCP nevysvetliteľne vtiahnutí do objektu, kde tiež okamžite zmizli. Po obhliadke sa zdalo, ako by objekt vyrástol o niekoľko nových zariadení a začal vyzerať ako interiér bytovej izby. Generál Mulhausen okamžite nariadil rekviráciu niekoľkých hazmat objektov triedy 3 pre zostávajúcich členov bezpečnostného tímu, ktorí pokračovali v zdvíhaní kontajnera na čakajúcu nákladnú loď na prepravu do zadržiavacieho zariadenia SCP. Údaje vymazané. Po zabití generála Mulhausena bolo SCP-002 znovu zabezpečené personálom SCP a prevezené do špeciálneho zariadenia v Tajne, kde sa v súčasnosti nachádza.
Personálu s povolením pod úrovňou 3 bol po incidente v Mulhausene odmietnutý prístup ku kontajneru SCP-002 bez predchádzajúceho súhlasu najmenej 2 zamestnancov úrovne 4. Referencia. K dnešnému dňu bol subjekt zodpovedný za zmiznutie 7 zamestnancov. Počas svojho pôsobenia v zariadení sa tiež ďalej vybavil 2 lampami, kobercom, televízorom, rádiom, sedacím vakom, 3 knihami v neznámom jazyku, 4 detskými hračkami a malou rastlinou v kvetináči. Testy s rôznymi laboratórnymi zvieratmi, vrátane vyšších primátov, nedokázali vyvolať reakciu v SCP-002. Mŕtvoly tiež neprinášajú žiadny účinok. Akýkoľvek proces, ktorý subjekt používa na premenu organickej hmoty na nábytok, je zrejme uľahčený iba zavedením živých ľudí.